V tomto výklade by som chcel na to poukázať a chcel by som vás povzbudiť, aby sme boli ľudia, ktorí, si, ktorí dopredu rozmýšľajú o dôsledkoch našich rozhodnutí. Nie stále je to možné, ale vo väčšine prípadov to je možné. Určite ste počuli o tom, že keď sa Boh predstavil Mojžišovi, keď ho povolal z horiaceho kra, povedal mu, môžiš, môžiš a tak ďalej a tak ďalej a hovorí, ja som boh Abraháma, Izáka a Jakoba. Verím tomu, že si to pamätáte. A berieme to ako úplne normálnu vec, že Boh sám seba predstavil ako Boh Abraháma, Izáka a Jakoba. Vtip je ale v tom, že Izák mal dvoch synov. Bol to Jákob a Ezau ale prvorodený bol Ezau. Väčšie právo na prvorodenstvo, na prítomnosť vo všetkých rodokmeňoch, rodokmeňoch mal Ezau. Ale bol jeden bod v jeho živote, kedy bol Ezau strašne hladný a myslel si, že zomrie. Pochopiteľne, že by nezomrel, len by mal dlhší post. A v tom čase, keď bol tak vyhecovaný, urobil špatné rozhodnutie, kedy Jákob prišiel k nemu a povedal mu, dám sa ti najesť teraz, ak mi predáš svoje prvorodenstvo. A Ezau, ktorý bol podľa matriky prvorodený, povedal, idem aj tak zomrieť od hladu, daj mi tú misku šošovice a ja ti týmto dávam svoje prvorodenstvo. Biblia zaznamenáva túto udalosť, ako popisuje slovami, a Ezau opovrhol svojim prvorodenstvom a predal ho Jakobovi urobil rozhodnutie, ktoré bolo skrz a uh, urazilo Boha. Uh, v rámci slobodnej vôle mal možnosť urobiť toto rozhodnutie, urobil ho, Boh sa podľa toho zariadil a od tej chvíle bol prvoroden, prvorodeným nazývaný Jakob. Pôvodne to malo byť tak, že Boh by sa predstavil ako Boh Abraháma, Izáka a Ezaa ale kvôli tomu, že Ezau odhodil svoje prvorodenstvo, urobil skratové rozhodnutie, ktoré vyvolalo dôsledok a vypadol aj z prvorodenstva a Boh je Boh Abrahámov, Izákov a Jakobov. Touto smutnou situáciou iba ilustrujem, že ak sa celou silou, mocou chceme vytrhnúť z Božej náruče lásky a ochrany, je nám to umožnené, ale spolu s týmto nesieme dôsledok našich rozhodnutí. Ale predtým, než by som ukončil toto vyučovanie v nejakom negatívnom, temnom tóne, že funguje to iba tým smerom, že urobiš niečo zlé a pôjde voľna tvojim životom a tak ďalej, rozhodnutie ako jau je, je neutrálne a funguje nielen jedným smerom, ale funguje aj druhým smerom. V písme, v Staré zmluve, čítame o kráľovi, ktorý sa rozhodol že bude hľadať tvár hospodinovú. V starej zmluve to znamená akvivalent, že bude hľadať Božiu prítomnosť. A keď my potrebujeme hľadať Boha, nie je to kvôli tomu, že Boh sa stratil, ale my sme sa voľa kde stratili a potrebujeme docentrovať náš vektor, našu trajektóriu, aby bola čo najbližšie pri Božom, pri Božom pláne a pri Božom zámere. A Boh požehnal aj tohto kráľa, požehnal aj jeho kráľovstvo, pretože sa rozhodli hľadať Božiu tvár alebo Božiu voľu. Pre, pre ich životy. A jeden príklad, ktorý mne je, je veľmi blízky, a moja manželka, Veronika, a keď, sme, a keď sme spolu ešte nechodili, viem, že niekedy v priebehu strednej školy, čiže to bolo mladé dievča, jednoducho urobila rozhodnutie, že si oddelí každý deň na to, aby bola s Božím slovom aby si pustila reprodukovanú worshipovú muziku a pri nej, aby uctievala. A toto išlo niekoľko mesiacov. To, nebol, to nebola prskavka, ktorá prskla na, na 3 minúty a bolo po nej. To bolo rozhodnutie, ktoré čo si vyvolalo. A ja viem, že raz som prišiel neplánovane do zhromaždenia a, a, a bol som, vošiel som do miestnosti a videl som, že Veronika je sama s Bohom, v prázdnej miestnosti, zhasnuté svetla, hrala z kazeťáku, z, z nejakého reproduktora, hrala uctievacia muzika. A ja vám poviem, ja som vtedy Veroniku nevidoval ako svoju budúcu manželku, vidoval som ju ako veľmi vzhľadnú, mladú dievčinu z našej mládeže. Ale keď som, keď som tam vošiel do miestnosti, cítil som, že Božia prítomnosť je tam. A z úcty k jej vzťahu s Bohom, som bycúval z tej miestnosti a nechal som ich tam, ich pochopiteľne, lebo Boh tam bol prítomný. A bolo to čosi sveté, čosi čisté, nevinné. Bolo to fantastické. A viem, že potom sme sa rozprávali a Veronika hovorila, že urobila rozhodnutie, že každý deň bude určité okno, kedy sa bude doslova oddelovať vedome pre Božie zámery, pre, pre jej život. Boh to poctil a Veronika je naozaj zbožná, vynikajúca mladá žena. Ja som, ja som veľmi rád, že, že nás Boh spojil a že sme spolu v manželstve a že spolu vychovávame deti a hodláme spolu zostarnúť. Každopádne, rozhodnutia majú svoju váhu a rozhodnutia majú svoje dôsledky. Platí to aj negatívnym smerom, aj dobrým smerom. A ja vám prajem zo srdca a modlím sa za vás, aby keďže máme slobodnú vôľu, aby ste mohli robiť rozhodnutia, ktoré vás približujú k Božiemu srdcu, ktoré vás približujú k Božiemu zámeru pre váš život, nie tie, ktoré vás od neho vzdialujú. Toto vám želám a žehnám v mene Ježiš. Amen.